Tu si. Je, ahoj. Prečo predo mnou utekáš? Ja? Nie. Vysvetlím ti to. No. Veď sa ma takto. Ale pozor. Ríčka. Prečo si ušla z domu? To bol on. Kto? Kuchár. Fakt. No, kamže? Za ním. V žiadnom prípade, slečinka. Jasne sme ti s mamičkou povedali, že sa nebudeš vláčiť s nejakým niktošom. Že kuchár. A ja chcem. V žiadnom prípade. A ja chcem. Len chceš moju mŕtvolu. Ty teraz okamžite pôjdeš domov. A ja to